Takže na štarte sledujeme dravce, ktoré si vymenili svoje miesto a trošku nás zmiatli, ale uvidíme, ako sa im bude dariť na trati. Pozor! To všetci sledujeme, takže veľmi pekne, aj keď možno trošku pomaly, ale to prevedenie bolo naozaj pekné. Kedy sme sa bavili so svojou prúdičkou na priesie veľmi zlých zostrek, no nakoniec sme boli dokonca rýchlejší ako náš kolega na ľavej strane. 20 rovných, výsledný čas pre dravce a napravo aj napriek veľkým problémom 18,27, aj napriek tomu, že sme striekali od pása, sa nám to podarilo zostrediť rýchlejšie.